Dnes sme na škole organizovali deň, ktorý bol zameraný na zdravú výživu pod názvom Tekvičkový deň. Hlavnou organizátorkou bola naša pani zástupkyňa, tak by som sa jej rada spýtala, čo bol hlavným cieľom tohto projektového dňa? Cieľom bolo si pripomenúť zdravú výživu, ktorá sa blíži, termín 16.10. Deti mali za úlohu vyzdobiť tekvičky a pripraviť jedno jedlo. Porota vyhodnotí a budú určení víťazi na prvom a druhom stupni. Keď som chodila po triedách, tak som si všimla, že aj rodičia prichystali veľa zdravých jedál, ktoré som niektorá aj ochutnala a povedala som, že by takto vydržalo tu aj na týždeň. Že sa v rodinách venujete zdravej výžive a pomohli ste takto propagovať aj medzi našimi žiakmi, ktorí to možno nepoznajú. Okrem toho sa organizovala aj aktivita, ktorú prišli nám predviesť žiaci zo strednej odbornej školy, tak to by som sa tiež poprosila pani zástupkyňu, aby nám niečo bližšie povedala. Boli rozdelení do 8 skupín a žiaci mali za úlohu poskladať leporela alebo oboznámiť si sa, čo je zdravé, čo je nezdravé, koľko majú jedla kalórií, kofeínu a tak ďalej. Tento deň, deň zdravej výživy, mali žiaci skrátené vyučovanie. Aj keď bolo skrátené, o to bolo vyučovanie zaujímavejšie. Každý žiak sa zapájal svojimi nápadmi, ako vyzdobiť tekvicu, prípadne prichystať či vyzdobiť jedlo z tekvice. Takto krásne naaranžované svoje diela hodnotila porota a aj ostatní vyučujúci anonymne. Na prvom stupni boli udelené 2 prvé miesta, a to získali 1. a 4. ročník a na 2. stupni zvíťazila 8. A trieda. Všetci sme sa jednohlasne zhodli, že vybrať toho najlepšieho bolo naozaj veľmi ťažké. Tieto kreatívne výtvory môžete obdivovať pred vchodom do našej školy. Pri príchode či odchode zo školy nám pripomínajú krásne strávený deň. Tešíme sa na ďalšie takéto projektové dni. Tak ja vás všetkých vítam na vyhodnotení nášho projektového dňa pre prvý stupeň, čiže prvákov, druhákov, tretiakov, štvrtákov. Ja som dnes prešla po tých vašich triedách a zistila som, že máme veľmi veľa šikovných žiakov a ešte možno šikovnejších rodičov, ktorí nám prichystali veľa zdravých jedál, ktoré som aj ochutnala, aj vy ste ochutnali, vyrobili ste krásne tekvice a nám pripadla pedagogom taká úloha zhodnotiť tú vašu prácu aj vašich pani učiteľiek, lebo určite vám pani učiteľky pomáhali, tak ja by som ich chcela poďakovať, že veľká časť tej práce ostala určite na nich. A bolo to pre nás veľmi ťažké, či už sa rozhodnúť o tekvičke, ktoré boli naozaj nádherné, alebo o tom jedle, ja som ani nevedela, že sa dá z tekvice urobiť taká dokonalá sacherová torta. Naozaj sme mali veľmi zložitú úlohu, ale nakoniec sme to teda spolu sčítali a vybrali sme víťazov, ale viete, čo sa stalo? 2 sú víťazi. Hej. Nevedeli sme sa rozhodnúť pri tom bodovom sčítovaní, že kto, tak sme sa rozhodli, že dáme obidvom ceny a to sú prváci. Sú to naozaj prváci, ktorí vyhrali vďaka Ježkovi, ktorí krásne spravili. Prváci sú teda víťazi a štvrtáci. Takže najstarší a najmladší.
Takže máte veľkú tortu spoločnú, ktorú si potom rozdelí. Vítam na vyhodnotení dnešného dňa pre druhý stupeň. Videli sme v tých vašich prácach, kde ste sa snažili, boli tam naozaj veľmi krásne tie tekvice a jedlá sme ochutnali. A u vás to dopadlo ešte oveľa tesnejšie ako na tom prvom stupni. Tam sú naozaj len jednobodové rozdiely, že ste sa naozaj všetci snažili na rovnakej úrovni, ale musí byť len jeden víťaz. A teda to víťaznou triedou a tú peňažnú odmenu dostane 8A. Poprosím pani učiteľku, aby si prevzala obálku. Nech sa páči. Všetkým vám ďakujem, aj pánom učiteľom, lebo veľká časť práce ostala na nich. A dúfam, že to, čo ste sa naučili dnes v škole, že niečo vyskúšate aj doma. Tak vám ďakujem veľmi pekne za celý deň, ktorý sme dnes spolu strávili. Tu máme víťaznú triedu za druhý stupeň. Ja by som sa vás rada spýtala, že či ste sa všetci rovnako zapájali, ale či boli medzi vami aj lenivci? No, chalani nič nerobili. My sa iba dívali, ale dali si kamenky na hlavy aspoň. Aspoň tomu sa zapojím. Takže tá práca ostala hlavne na vás, dievčatá, hej? Dobre. Čo sa vám z toho jednoduchšie robilo? Tie jedlá, alebo vyzdobovala tá tekvica? Tá tekvica z bole. Takže asi pre mňa bolo to jedlo lepšie. Že my sme boli tak rozdelené, že babi robili tú tekvicu a druhá skupinka vlastne ozdobovala. Aj tie jedlá, aj tak. A keď by som sa vás mala spýtať, vyskúšate niečo aj doma z tých jedál, ktoré ste tu robili? Nie. Nie? Prečo? Nechutilo ti to? Nechutí mi tekvica. No, lebo ja sa zasa priznám, že mne tie jedlá z tekvice veľmi chutili a ja doma robím, takže mám rada takéto jedlá, tu som niečo nové, tak budem zháňať recepty. Ešte poprosím pani učiteľku, aby zhodnotila ten deň, ako sa teda žiaci postavili k tomu. Tak ja ďakujem teda celej triede, hlavne teda dievčatám, lebo dievčatá to dobrá zobrali do vlastných rúk, boli veľmi šikovné a musím pochváliť aj maminky, ktoré nám veľmi pomohli. Veď ja musím poďakovať rodičom, že ktorí naozaj nachystali pre nás veľa výborných jedál z tekvice, ktoré sme aj ochutnali a budeme teda tie recepty zháňať medzi sebou a posielať si. Ďakujem veľmi pekne. Sonička, ty patríš do tej triedy, ktorá vyhrala, tak by som ťa chcela poprosiť, či by si nám nezhodnotila, čo všetko ste robili a čo sa ti najviac na tom dni páčilo. No, my sme robili myšky z plasteliny a sme aj, no, jedla sme mali už hotové z domu. No, ešte sme robili také mafiny slané, tekvicové a sme aj vydlabávali časť tekvice
Mali sme veľmi veľa tekvíc, ale nakoniec sme zobrali tú, čo sme mali najväčšiu, kde boli myši. No a tam, kde boli myši, sme museli najskôr pani učiteľka vyplevať na poslednú chvíľu, lebo to sme to nestihali. Ale najviac sa mi páčilo, ako sme mali, ako sme robili moja skupina tie myši. Myši sa ti páčili. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Sonička, ty si patrila tiež do víťazného týmu. Tak ťa poprosím, zhodno tento deň. Čo sa ti najviac na ňom páčilo? No, mne sa najviac páčilo na ňom to, keď sme zdobili tie tekvice. Tekvice sa ti najviac páčili. Vy ste tam mali strašne veľa jedla, čo vaši rodičia nachystali. Ochutnala si všetko? No niečo som ochutnala. A čo bolo najlepšie? Asi ten vikingin koláč. Hej, vikingin koláč. A budeš niečo skúšať aj doma? Ako napiecť? No. A môžem vyskúšať? Môžeš vyskúšať? Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Aj tuto máme prvákov, ktorí takisto vyhrali. Mali nádhernú tekvicu ješkovú. Tak poprosím, ako sa tebe páčil dnešný deň? Super. Áno, páčil sa ti? Hej. A čo bolo na ňom také najkrajšie? Že sme robili ješka, zdobili ho. Zdobili ste ješka? Hej. Ale bolo to dosť náročné toľko napíchať tých pichliačov do neho. Áno. Aj si ochutnala nejaké také zdravé jedlo z tekvice? Áno. Áno, ochutnala si. Aj ste robili, či len doma rodičia nachystali? Ja som nerobila, niektorí urobili. Áno, dobre. Takže si spokojná, áno, s dnešným dňom. Dobre. Anetka chcela. Anetka, ty by si nám čo povedala? Páčil sa ti tento deň? Áno. Áno, a čo sa ti na ňom najviac páčilo? Že sme jedli koláče. Že ste jedli koláče. A boli to len také sladké koláče, či aj slané koláče? Aj slané. Aj slané. A ktoré boli lepšie? Aj tie. A tiež sa ti páčila tá vaša tekvica ješkova? Áno. Áno. Ďakujem. Šimonko, čo sa tebe na dnešnom dni páčilo? Asi tie koláče. Tie koláče. Ej, vy ste maškrtníci. Koláče sa ti páčili? A boli sladké? Aj tie tekvice. A pomáhal si robiť? Mhm. Pomáhal? Áno. Áno. Pálko, no po, ty si chcel nám niečo povedať o tomto dni, že ako sa ti páčilo? Mne sa páčilo, keď sme boli na tej súťaži. Keď ste boli na súťaži, lebo sme tu mali takých žiakov zo strednej školy. A ešte mi sa páčilo, že sme vyhrali. To je na tom najlepšie, pravda, že ste vyhrali však. A čo ste vyhrali, povedz? Tortu. Tortu, ale ktorú sme už odložili na druhý deň, lebo dnes už toho bolo? Moc. Presne tak. Ďakujem veľmi pekne. Tak Janko, povedz nám ty, ako si strávil dnešný deň. Dobre. A čo to znamená dobre? Páčil sa mi tie tekvice. Tekvice, že ste zdobili a ochutnal si aj tie vaše výrobky? Áno. Áno. A doma takéto robievate, takéto z tekvice? Hej. A papáš to? No, to je celkom dobre, pravda? Dobre, koniec prestávky. Dobre, môžete ísť do tri.